Čaute, volám sa Cryzon a vítam vás pri druhej časti mojej epizódy Shakes Me Fidget. Takže dneska by som vás chcel oboznámiť s mojimi postavami na svete 9 a chcel by som vám niečo povedať o epikoch. Takže môžeme ísť na to. Prehľadávač máte nakliknutý. Shakes Me Fidget máte nakliknuté. Ja hrám na server 9 Českom. Tu vidíte, tu dáte meno, ukážem vám, čo ja viem. IFA. Teraz heslo. Dáme prihlásiť sa. Dáme hospodu. Pozrieme. Dneska som ešte na týchto postavách nebol, takže všetko bude na nich ako ešte nové na dneskajšku. Tu a podobrodružstvu je plná. Zautočíme na niekoho v aréne, nejaký, alebo nejaká stará. Počkáme si, kým nám načíta boj. No, a už ideme. No, aby som nezabudol povedať, na tejto postave som lukostrelec. No, celkom pekná rána. No, dáme preskočiť, nebaví ma to. Vyhrali sme super. Dáme postavu. Nedá sa. Zväčšíme si výdrž. Šťastie. Pozrieme zbrojírnu. Pozrieme čaroobchod, aké sú tam elixíry. Dúfam, že bude aj zlatý kridlák za iba goldy. To by bolo strašne dobré. No super. Elixír nie je žiadny. No. Ideme do podzemia. Zautočíme na túto postavu. Napríklad zistíme, čo je to. Toto som schytal. Dáme inú postavu. Na tejto postavy nie sú všetky moje, sú to aj mojich kamarátov, ale hrám za ne. Takže sú dosť aktívne. Dneska ešte na nich neboli, lebo tak ešte len budú iba 3 hodiny, tak väčšinou sem chodívajú o 4. Dáme ešte túto. Co robím? Pozrieme si túto postavu, dáme arénu. Zautočíme. To je tiež lukostrelec. Vyhral. Dáme cech. Nie cech. Podzemí. Na tomto je iba jeden epik, to je príľba. Toto je ten cech. Dám na Mr. Voodoo. A keď viem, že prehrám, ako aj v minulom videu a nakoniec som vyhral, nebolo by zle. No, taký oný kritik. No, ideš, kritik. Obyčajná rana. A už som prehral. No čo už.
potom ukážem ešte postavu. A ukážem vám túto. Heslá samozrejme nebudem hovoriť. To heslá vedia iba dvaja ľudia na túto postavu. No tu sú dva epiky, to je epický štít a epický náhrdelník. Tuto som chcel iba ukázať epiky. Ešte môžem pozrieť, ešte vám ukážem jednu postavu. Ak sa to samozrejme načíta. No neviem, čo je s týmto dneska. Tak úplne spomalené. No, dobré. Dám túto. Paketu. Tu neviem, či sú epiky, tam nemôžem slúbiť. Mali by tu byť nejaké. 1, 2, 3. No, je tu iba jeden. To je čiapka, klobúk. A dva ešte aj rukavice. Áno. A ešte vám ukážem aj poslednú, ktorá je takáto. Aha. Tuto epik asi ani nie je. Ale len tak námatkovo ukázať aspoň tú postavu. No načítaj sa. No tu epik ani nie je. Takže ukázal som vám všetky moje postavy, za ktoré hrávam. Ešte sa prihlásim na túto, ktorá bola aj v minulom videi, za ktorú budem rátať všetky let's play, okrem tohto. No. A k epikom by som sa chcel vyjadriť tým, že epik je vlastne vec, ktorú môžete získať v podzemí, vyhrať, ako som vyhral ja v minulom videu. Potom ju môžete nájsť v hospode, ale to až vo väčšom leveli. Môžete si ju kúpiť buď v zbrojírne, alebo aj v čaroobchode. Býva to od levelu až 50. Prípadne môžete epic aj vyhrať, keď splachujete, to je od levelu 100, záchod v hospode, to je o ktorom bude tretí let's play. No, takže epiky sú vlastne začarované vzácne veci, ktoré sa ako získajú, to som hovoril. No, epic. Môžete mať na postave full epic, tak ale je to dosť riskantné mať postavu s full epicom, teda mať všetky veci na postave epické, lebo je dosť možné, že sa vám hacknú na účet, máte full epic a keď máte ešte aj epiky na 3 staty, alebo aj na rovno všetkých 5 statov, a sú dosť veľké, ako je napríklad aj tento a tento, tak je to dosť riskantné. Mám ešte na tejto postave vylepšenia na rukavicách, to sú body za rýchle reakcie. Potom mám na meči 5% kritický úder, potom mám na šťastie kúzlo, zlaťáky v hostinci až 20%. Potom, a to nemám žiadny, mám tu ešte lektváre kúpené. Mám XXL lektvár na šťastie, XXL lektvár na zdravie a mám krídlak. 25% života, ja mám teraz 17 750 života. Krídlak sa väčšinou kupuje